čo majú túto istú diagnózu, keď ich videli susedia, že sa potácajú po ulici, tak každý ukázalo prstom na nich, že sú opití. No a vieš, na babe je to horšie, keď ti takto okolie začne komunikovať s tebou, ako keď si v začiatkoch mojej diagnózy si každý myslel, že chodím z roboty nalámaný a vieš, pritom triezvy ako ryba, ale každému asi s mojím imidžom som to málo komu vysvetľoval, že čo je vo veci a ani som nemal nejakú chuť vtedy niekomu vysvetľovať, že mám nejakú chorobu. Začalo to, hovorím tým, že ja som už predtým pocitoval nejaký pocit, ako keď máš po fotbale svalovicu. S tým som išiel k ortopédovi, ortopéd povedal, že na môj vek, vtedy som mal 30 rokov, 31, že je to úplne normálna vec, že by som išiel za neurológom, s tým som ja mal v rukou, že čo má s mojimi nohami, s svalovicou neurológ. Až hovorím, keď som dostal nejakých 39 horúčky v januári 2000 a to bol taký štarter toho všetkého, že prešiel som 5 metrov a keď som išiel do nemocnice, tak už keď si začali všetci lekári okolo mňa šepkať, tak už som vedel, že nebude niečo v poriadku.